Čau všetkým. Konečne sedím po dlhej dobe na motorke. Ja som vyše 2 týždňov na nej nesedel. Jednak počasie bolo také, aké bolo, dokonca tu nasnežilo. A už keď konečne by sa aj dalo ísť, tak zase som nemohol ísť. Tak som si povedal dnes, že idem, aj keby neviem čo, aj keby stromy padali, lebo už potrebujem dobiť energiu. V prvom rade by som sa chcel poďakovať všetkým vám, že sme docielili číslo 400 odberateľov, čo som vôbec že neplánoval, ani netušil, že sa môže niečo takéto podariť, lebo nikdy som vás nenadbádal na nejaké lajky a sledovania, odbery a neviem čo všetko. Ani nie som žiadny profesionálny youtuber, kameraman, neviem čo všetko. Takže je to pre mňa prekvapenie, veľmi príjemné a milé. A keď dokážem niekoho namotivovať, ale nie na silu samozrejme, len ako priblížiť mu tú radosť tej motorky, a niekto sa rozhodne, že kvôli tomu si tú motorku kúpi a bude šťastný, tak splnilo to účel. Takže ešte raz veľká vďaka. A ideme ďalej, no. Uvidíme, čo život prinesie. Rozmýšľal som, že kam sa pôjdem previesť, lebo to človek už nevie tu na okolí, kde sa má voziť, keď všade bol. To je len fakt kvôli tomu, že sa chcem vyvetrať na nej. A zas na dlhú jazdu to nie je, lebo ešte je chladno, je zima. Napriek tomu, že slniečko svieti, ale ten vietor je taký studený ešte stále. Takže to je len tak okolo kombínika. A dúfajme, že sa už bude len oteplovať, že už nebude snežiť a mrznúť a neviem čo všetko, lebo už by mohlo prísť leto, aby sme už konečne mohli jazdiť vo veľkom štýle. No ale stretol som motorku, takže som zase spokojný. Ono je to už také veselšie teraz, lebo už tých motorkárov je viac a viac. A ono dlho trvá, kým sa ten človek na tej motorke, čo jazdí, rozhodne, že idem ju konečne odzimovať a idem na nej jazdiť. A už keď to urobia, tak už potom není problém, ako náhle sa trošku oteplí, alebo slnko vyjde, že ju vytiahnu a idú sa na nej previesť. Takže ten teplý víkend, čo bol, tak pomohol veľmi veľa motorkárom odzimovať. No uvidíme teraz na konci apríla, poslednú sobotu aprílovú bude otvorenie sezóny Mikuláši, taká naša známa typická prvá míľa Liptova. Takže rád by som tam išiel, ako tradícia káže. No a už sa vlastne oficiálne otvorí sezóna a môžeme jazdiť. Nie, že by sme nemohli bez toho, ale pozeral som také tie otvárania sezón, tak je to približne v ten rovnaký čas. Niektorí to robia na konci apríla, niektorí to robia začiatkom mája. Ale pekne sa to otvára po tom Slovensku a keď to len tak trošku človek sleduje, tak vidí, že tých motorkárov pribúda, si myslím. Jednoducho aj tých skútristov je viacej, aj celkovo motoriek, takže je to super. Tí ľudia prichádzajú na to, že je to super, no, to vozenie na tých 2 kolesách. A chcú si to užívať, to je základ. Ale už cítiť vo vzduchu tu jar, jednoducho je to cítiť. Je to bližšie a bližšie. Ešte budem cez leto nadávať, že je moc horúco. To poznám. Ale tých dní tu není toľko veľa.
takých extrémnych. Takže zase až toľko nenadávam. Viac si nadávam na zimu. Lebo to je pre mňa utrpenie, keď musím čakať, kým sa oteplí. Som si všimol, že keď dlhšie na nej nejdem, tak sa mi zdá na tej šeske, že nejako moc vrčí, ešte by som tam sedmičku chcel hodiť. No ale motorka by mala vrčať, nie? Takže všetci tí, ktorí sú ešte nerozhodnutí a nemajú tie motorky alebo skútre a chcú, ale nevedia, či urobia dobre alebo tak, sú tak na vážkach, tak za mňa, podľa mňa, neváhajte. Nebudete ľutovať určite. Keď aj nebudete každý deň jazdiť, to nejazdí nikto, ale jednoducho, keď párkrát sa na nej preveziete, tak je to o tej radosti. A nie je o tom, že si kúpiť motorku preto, lebo chcem ušetriť, lebo budem chodiť do roboty na nej. To je nie, to neušetríte. To je balzám na uši. A fúka vietor hnusný ináč, normálne ma tu to odfúklo trošku. Som to zacítil. Paráda. Toto som potreboval. Ale fúči ten vietor protivný. Čo, že by mi to samo hlasitosť pridávalo? To sa mi nezdá. To je blbosť, nie? Normálne som teraz po Mikove. Mám pustenú hudbu. Mám interkom od ceny. A sa mi teraz zdalo, že ako mi fúkalo do prilby, že sa zvýšila hlučnosť, že mi pridalo zvuk na hudbe, ale to je asi blbosť, nie? Teraz už je v pohode. A normálne som to počul, že sa mi to hlasnejšie zdalo. Môže to tak byť? V aute to tak mám, to viem. Ale toto je... nie auto. To pochybuje, že by toto dokázalo, no ale... nikdy človek nevie. Aj tento zvuk, to je... krásne to vrčí tá motorka. Nádherne. Nemôžem aj motorku užívať si, aj krivám pozerať. No nestíham. Toto je sloboda absolútna, pozrite, žiadne auto. Nádherné výhľady, to je... Alpy sa môžu schovať, toto je proste naše nádherné. Aj toto je luxus, môže byť aj zima. Chladno síce je, ale to v pohode, to je nič. To je nádhera toto. A potom aby človek išiel na tú motorku, no. Dobre som sa rozhodol, že som išiel sem, že neľutujem. Lebo som aj myslel, že tu tých aut bude málo. Teda menej. To je paráda.